Písanie a predovšetkým písanie poézie je pre mňa zo svojej podstaty detektívnou hrou. Myslím si, že väčšinou, keď píšem text, s ktorým som v konečnom dôsledku spokojný, tak v momente písania vlastne netuším, o čom je a netuším, prečo vzniká, v zmysle, že to neviem racionálne pomenovať. Je to vec nejakého pocitu, ktorá zo mňa ten text dostane, ono to znie až tak mysticky, ale vo svojej podstate si myslím, že dobrá poézia mystická je. A keď sa snažím text dávať dokopy s nejakým racionálnym zámerom, tak sa väčšinou stane to, že výsledok nie je dobrý, že s ním nie som spokojný. Je to detektívna hra v tom slova zmysle, že až dodatočne, keď už je text napísaný a ja ho následne editujem a niečo sa s ním snažím urobiť, až vtedy skúmam a zisťujem a ohľadávam jednotlivé stopy toho, čo som tým celým vlastne chcel povedať alebo prečo to vôbec zo mňa vyšlo.